Hello, čaute, čaute, čaute. Dnes sa slobo, že ešte šupneme replay pred updateom, takže eh, This is the last replay of this month <laughs> A.K.A. Eh, kúkneme si Ouya Rokyra s kíčkom. On dávno normálne nevidel Niekože kíčko mám taký dojem, že ty veľa nekupoval to Rick? Keď začal hrať lódky, teraz mi to Niekto hral teraz kičko ale fakt pár to si vole. No, to hodne veľa mňa to dozadu niekto kičkoval. Ja si fakt nepoviem tam kto, Ale odtedy som kičko nevidel a doslova to kýčko ani nestretávam. Popravde v tej hre. Čo si teraz pamätám, aj Renkedy dokonca na hlavnom účte, kde de facto ste borne si v osmičkách takisto si absolútne nespomínam, že by som videl kičko. Mám dojem, že možno raz, dvakrát, ale viac určite nie. Väčšinou, väčšinou ľudia fakt hrali akože tripice alebo niečo, čo má sekundárky. Pritom kičko je bitevka, ktorá má brutálne Ačka, má torpeda a má neskutočne silné dela japonské. Zrovna kičko je jedna z tých lodí, ktorá je dobrá, jak sa volí, do každého počasia a veľmi málo jeho vidno. Ale táto to sme sa už bavili aj cez streamy poslednú dobu, že a uh, je veľmi, veľmi veľa lodí, ktoré sú dobré, vždy boli dobré a poslednú dobu proste doslova ako keby, ako keby úplne, že neboli meta, že nikto to nehrá. Ja keby sa tí ľudia tými, ja neviem, presetili tými loďmi, uh, loďami a, a úplne sú so niekde v úzadí, v ústraní, prístave doslova, tam, tam hrdzavejú, sadá na nich ani ne prachty, vole, ale skôr, Morské riasy až keble. Každopádne, uh, kíčko ruky, na to sa celkom teším, ja som videl samozrejme, akože ending, ako vyzerá, takže to bolo fajn. Uh, čakám dneska kartu a zatiaľ nič, sú 3 hodiny po obede, ja som to teraz čakal, že či, my už sme, my, my, my už sme v podstate, už sme medzi tým aj so slešom volali, že teda či, či dojde, nedojde, že kedy a čo hovorím, tak ty všetko mám pripravené, len karta to není je, orienty ako tak to je smutné. Písal som aj na Nvidia, že to za teda čo. Väčším dá aspoň tracking zásilky alebo niečo, nech sa viem podľa toho zariadiť, lebo ani poštárka, ani kuriel nikto nevolá, nikto nepíše, tak teda. Takže dneska z najväčšou pravdepodobnosťou asi bude aj stream loďky, ako som povedal včera. Že pokiaľ nedojde, tak tým pádom loďky. Zajtra update veľký na loďach, Veľk, veľmi sa teším. Takže to bude celkom zábavné, No. Poďme sa venovať tomu Kichandu. Hyper, hyper nám ide krásny broadside. My na kičku, ja mám o to nahodeného. Úplne evidentne jasne. Hyper mňam. Z zadných ešte mňam. Škoda, že nebola citadelka. Mohla byť. Ale pekné čísilka na hyprový. A Teraz v podstate ako drandím ten, ten môj účet. Taký ten teda... A, lamu. <laughs> Inak to je strašné. Ja bych toho strato sa niekedy opal do zádele, ale nehovorte mu to. A... No, tak ako fakt si Tak fakt som si začal asi doslova vážiť také tie hity, keď to vidím, že... Dáš s tou bytevkou proste hit nad 10 tisíc, ako keď vystoli že fakt dokážeš narvať 10 tisíc plus. Aj keď tam není citadela, pretože... Je pravda, že tie ruské bitevky, ktoré ja teraz rávam, že sú také ako tak je, že ty si taký náladový, ako sa mu chce, ak som to povedal, tak ženská pri kramoch. Proste raz sa mu chce strelať pekne a raz nie, ale... Ale vzhľadom na to, že proste, fakt ideme, ideme, to úplne normálne sa to hrá, tak tým pádom eh, si veľmi vážim v podstate presne to, že že odrazu pri výstrele prekne takto narvež niekomu a nemusí tam byť ani tá ale že fakt ten, ten hit, ktorý dáš ako bitevka pardon, má proste silu a no, že ten nepriateľ si ho fakt aj všimne. <laughs> to je takéto podstatné, že... Ono, ono, ako v bitevka, ty nechceš byť vo formáte, že počkaj, ty si po mne strieľal, <laughs> že ten enemák o tom nevie. Zrovna na tejto mapu ma včera celkom vytrla a oh, to som z opačnej strany, to bolo strašné. Ale... Ja sa potom, ja, ako, predsa len človek, ja som vážne ty, za, za tie roky, alebo za poslednú dobu, že veľmi som bol taký sklamaný. Keď, keď v podstate, pri výstrele z bitevky rovno niekomu neotrhne polku lodie, že hovorím si, že no ale veď predsa len si počkám na ten výstel. To sú veci, ktoré sa diali dávnejšie. Toto sú veci, ktoré si určite, určite pamätáte. Že dobrá bitevka a hovorilo to vtedy, bože môj, jak sa volá teraz, teraz, mi to vypadlo, ale ja si spomeniem, to bol legendárny nik, to bol hrad zomný. A ešte svojho času od The Mortage International, zkrátka omný. Oni, oni samozrejme boli v tej dobe absolútne najlepší, niekoľko rokov po sebe a a jeho sa vtedy pýtali, že akým spôsobom on hrá tie bitevky, že viedáva také strašné akože bomby, doslova. A on to vtedy povedal, že on to hrá s takým kľudom, tú bitevku. On si proste počká, má nabité dela, kompletne všetky, a nemusí streľať na reload. On si proste počká na to, že ktorá loď sa mu otočí pod najlepším uhlom. A doslova čaká, že počkaj, ty si teraz akože voči mne vyuhlovaný, to znamená, to budú len nejaké overpení, alebo sa to odrazí. Ja si počkám, buď kým sa mi otočíš broadside, pokiaľ nemusím strieľať. A hlavne teda akože v tých kompetitívnych hrách je to také, že niekto ti chybu spraví. Hlavne keď kooperujete ako tým, že donutíte tú loď spraviť chybu. Alebo, alebo v podstate akože... Baron, uh, zase Hej. Uh, automaticky uh, si proste... To bol... No, to nebol mail od kuriéra. Nie! Prečo mi došli... Ja som sa potešil, ja už tam vidím, a to je iný kuriér. Dobre. Ah, tak nič. <coughs> My sa že pobre nahrávaním videa budem budeme radosť. Tak nebudeme budeme radosť. Nie. Tak nič, tak, tak to nebola karta. Dobre. Uh, človek si počká s to bitevkou a keď si človek počká s bitevkou, tak tým pádom dosiahne oveľa lepší výsledok a hlavne máte dosť času na, pokiaľ nesvietite, máte dosť času na to, aby ste sa odspotovali, správne nauhlovali, lebo vy si čakáte na ten cieľ, na ktorý mierite a tým pádom hráte to fakt s veľkým kľudom a a keď si zoberiete, že koľko dokáže tá bitevka dať na salvu, to znamená, viete dať fakt hity 20, 30, 40 tisíc, keď sú citadely, tak vám sa viac oplatí proste, poviem príklad, minútu a pol čakať na výstrel, lebo ten výstrel bude proste fakt za 40, ako mu dávať nejaké proste 30 sekúnd proste plnú salvu, riskovať možno popri tom vlastné hapečka lodi a kráť ho tam za 3-4 tisíc, okay? A on to aj vysvetloval. A fakt vtedy tá mechanika fungovala tak, že keď si si s bitevkou počkal a vedel si sa správne postaviť, tak ty proste, ako tých 100 tisíc za hru, ako v údzovkách toto to minimum, ktoré sa tak nejak bere, nebol absolútne problém. Dnes je trošku iná meta, hlavne na desiatkách, tam je to, tam je to dosť akože o hubu, tam všetci rovno utekajú, pretože tie ponorky sú nepríjemné. Väčšina ľudí, keď vidí ponorku za sebou, tak rovno proste otočká a kompletne mimo. Takže je to také, je to také akože veľmi tá teória už nefunguje. Trošku sa nám pokašľalo RNG, popravde, že už to tam nepadá, jak to tam padalo predtým. Uh, predsa len už je to v inom formáte. Um, je to evidentne vidno na tej hre, že, že není to už také, ak, ako to bolo predtým, že je tam mierna zmena. Není to úplne že, úplne, že mimo, ale je tam proste cítiť, že predtým tých citadel, tých ničivákov bolo viacej v tých bitevkách, že, že, že doslova ten hráč bol viac odmenený práve za tú trpezlivosť, práve za to, že pozná tú mechaniku, ako to funguje a všetky ostatné veci, takže zas malo, malo to svoje čaro, ktoré, ktoré dnes je aktuálne z toho trošku akože vytratené, čo je samozrejme veľká škoda, pretože ja som vždy bol za to, že tie, tie bitevky sú pre presne ten typ lode, ktorá má potankovať, ktorá má rozdávať strašné rany, preto má taký dlhý reload, pretože samozrejme ako má si vedieť počkať, kam vystrelí. To nie len tak, ako že poslal takú strašnú salvu niekam a na niekoho. Hej. Že, že bolo, bolo to tak a bolo to strašne príjemné. Dneska je to také, akože trošku horšie, dneska fakt vo väčšine prípadov. A to hovorím sám za seba. Osobne vidím, že pokiaľ si chcem užiť uh, úplne náplnú bitevku, uh, veľakrát s tým ma videli hrať Slávu, ako som nadával, že odrazu m, m, najpresnejšia bitevka v hre buď nevie prestrliť, alebo nepenetruje správne, aj keď tam letia tie granáty úplne nádherné na broadside a, a musíš si na to dávať pozor a potom si fakt zoberieš všetky tieto srandy možnosti zoberieš si do hry takého šlifna alebo gekačko, alebo hanover, alebo čokoľvek, čo má proste sekundárky rozbehneš sa dopredu a odrazu zistíš, že že pokiaľ sa ty dokážeš dostať v podstate uh, nejakou plnou rýchlosťou Genemákom, tak ty si de facto tú hru užiješ v tej bitevke viacej, ako, ako hrať teraz tú sniping bitevku, ktorá proste to obstreluje. A, a zrovna Kíčko, preto to rozprávam celý, celú túto Love Story okolo, že, že zrovna Kíčko bola klasická japonská bitevka, ktorá je presne určená na, na to, na čo tí Japonci sú v podstate stavaní v tejto tore. To znamená strelažná na 18 plus kilometrov lebo máš dostrel, máš silné delá, máš, máš fakt vysokú, vysokú penetráciu na vlastnom týre, nehovorím teda, že hráš proti desiatkám ako osmička, ale na vlastnom tíre máš fakt super delá. Mal by si si doslova, to je presne ten typ lode ako Amagia a spol, ty by si si mal proste vedieť počkať, úplne v pohode by si mal vedieť proste si počkať na výstrel, narvať tam niekomu dardu, hej? A nemal by si s tým mať problém, a mala by ťa, tá hra by ťa mala ešte odmeniť za to, že to hráš rozumne. Hovorím, v dobu nemám ten pocit, že v podstate akože tento gameplay, keby si proste predvádzal, bude ten najšťastnejší na svete. No Iriana Dead, pozri sa, si dala keď mať 1000 HPček. Klasika. Klasika. V ponorku sme netrafili, takže došlo kičko a ja si hovorím, že veľmi rád sa na to presne z tohto titulu pozriem, Takže je to taká netradičná loďka Verpleuch. A, a tiež teraz, keď, keď to vidím, tak máme 2 kily. prešla nám polovica hry, nemáme ani 100 tisíc demidžu. Ešte stále, možno teraz po tej salve tam bude, stovka. Jo, teraz tam stovku sme prekročili. Ale za to máme minúte už všetky híly, 1,7 milióna otankovaného. To je teda ako ako hodne veľa. Ponorka dole, výborné, výborné, dokonca ešte teraz pôjde aj Nagato. Mám taký dojem. Nagato by už toto rozdychať nemal, dokonca Nagato nestrela ani po nás. Oooooš, o, hiluje oh, ešte, oj, nehy dobré keby nehyloval aj po ňom. okej, okay, tak už máme 3 kily. Ne, a to si zoberte, že matchmaking, vy ste nevideli úvodnú tabuľku, ale matchmaking je 6 až 8. My sme tu top tier. Jako za normálnych okolností by tu doslova to kičko v tejto chvíli len malo pekne čupeť, sedeť a rozdávať rany. A... Krásne, super, toto bolo ono. Takto to má vyzerať, perfektos. Tak, kill číslo 4. Preto hovorím, že je to dneska iné a ja, ja sa musím sám za seba priznať, že roky hrania, fakte roky hrania lodí uh, a asi, asi sa bude musieť s takou asi väčšou pokorou k tomu, k tomu alebo bude musieť k tomu s väčšou pokorou pristupovať, pretože mechanika sa zmenila, úplne evidentne, úplne evidentne ten ten gameplay a tá meta toho, ako tí hráči... A v tom enemáckom týme, keď hráš proti nim, k tomu pristupujú, že kde ich nájdeš na tej mape, aké majú pohyby, že predtým to bolo úplne iné. Dneska je to, dneska je to fakt brutálne iné, N nedá sa spoliehať na to, že čo fungovalo pred 3 rokmi, funguje dnes. Treba sa tomu asi proste viacej prispôsobiť. A Ponorčička. No. Ponorčička nemá vzduch a je na hladine. A my máme Yamamoto na palube. To by, to by, tu hodne zlepšilo situáciu, chlapce, devčatá. No. Toto by mohlo byť vončo. Jako ten kraken, čo by s tým spravil. To by bolo niečo. A to by mohlo byť, lebo dojde rovno pod bomby, poď. Je tam. Kraken je doma. Ja o to je doma. Takže najsilnejší skill v celej hre na všetkých kapitánoch, aktívny, v podstate kraken u Yamamoto je neskutočný, jednak ten heal vidíte, jak mu tam nabehol minúta 44 ešte permanentem hylovania. dobre. Do toho teraz pozerajte ten reload, keď vystrelí 18 sekúnd na reloade. Yamamoto samozrejme, videl som aj Yamato, ktoré strelalo 3 sekúnd pri Adrenalin rushe a Yamamotovi. Takže máme 18 sekúndový reload a teraz sa vorujeme na enemánske bitevky, po tom čo sme si tu doslova ale, ale, poctivo, fakt poctivo vyfarmili Krakena, pretože ako minúte kompletne všetky healy a natankovaný damage, ako hovorí za seba. Ne, že by ten damage bol úplne že extra natankovaný, ale tie, tie minúte a fakt nemal tých HP proste veľa. Takže vážne si to oddrel, aby sa dopracoval k tomu, k tomu Krakenovi. Je to pravda, že zošťastím so tá ponorka ku, koncu. Je to ono, ale, ale zase vieš, ak sa pre Šťastie práve pripraveným, takže teraz to konečne začne mať grády, stále nás to healuje, pretože my samozrejme hovorím, ten heal má, ten trvania dve minúty, ale, ale vidíš to. Ten ide stále, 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 stále. Tam je len to, ako čas to dokážeš dohilovať. A to je práve tá časť, ktorá je dohilovateľná. Takže my sme na tom fajn. Mackenzie na Brandenburg. Hmm. Ja by som si možno tie torpítka nechal. To lietadlo tu veľmi nenadvihneme, no. To bude do ostrova asi, nebude, nebolo to do ostrova, až to preletelo. Kr... Ó! pekne. Veľká ráže doma, medzi tým bol aj spojenec. Ej, torpeda z ľavej strany sme vypustili. trochen škody. No, heal nám skončil. Takže, ak komparatívna výhoda vybavená. Už ten výsledok začína byť lepší, 148. 5 kg. Istý broadside, pán to točí, my točíme tiež. Snažíme sa vyuhlovať, my sme mu dali 10, on nám dal skoro trt, takže to je fajn. Sekundárky fičia, Jerko sme nepoužili, torpeda trafené, hey, lol, on vyšiel. On ten McKenzen vyšiel a zobral torpedo, no no no, tak to ne to je ty vole McKenzen na bleka, díky. Čo bude s Brandenburgom? McKenzen storpený a Brandenburg dostal šupu. Ježiš, no, no, tak to boli hodne krásne torpeda. Tak to chválim. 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 Tuto nám ponorka pomohla. Mám pocit, že by sme ho boli v tejto chvíli dostali. A myslím si, že, že tu, tu by sme ho boli ustrelali práve. Predsa len bol tam rocaj cúval. Ale ponorka ho tam doklepla, to nevadí. My sme predtým doklepli de facto akože... Tu je nemácku ponorku, takže ten kill povedzme, že sa tak neguje. Jeden zadarmo, druhý v podstate náš. To je jedno. Máme 6 kill. Aha. <laughs> Máme 6 kill. Dobre. Ja si myslím, že keď nezalúdme Kenzena ako tak ten Dallas ti došiel zadarmo. Pri 140 HP 3 minúty dokonca konca, proste prehrávajú. Okay. Tak, kill číslo 7. Dallas pozdravujem. To bolo <coughs> veľmi správne rozhodnutie začať v tejto chvíli strílať. Mhm. Mm a nakoniec desert, hej. Tak, takto. Takto sa robia tie damáže. dobre. To aby som vedel. Jakože do budúcna. Je takto to robíme. Bum, citadela. Tak už máme 200. Čkalov nám zabil uh, kračiolo. My sme mu tam medzi tým narvali citadelku. 200 doma. Mhm, Ale zase treba uznať, že počkal si pekne, kraken mu strašne pomohol. Bum, ty vole, no mňam. A ešte dal zadné. A bum. Škoda, z tých zadných mohla by rovno citoška. Bolo by to lepšie, šešie, ale čak ono to v podstate pôjde. Pozri sa, ten reload je neskutočný. Sme 16... na 16 sekundách reloadu na konci, neuveriteľné. To je proste adrenalín a ja mám o to. neuriteľné 8 kg. Kilo. 8 kilov. Kilo. Povedzme, mohol by 9, ale povedzme, že 8. Ľudia moji zlatí. Proste kičko, 8 kilov a 248 tisíc. Jako, sorry, to je... To je proste... Dream hra. Fakt, neuveriteľne, neuveriteľne krásne ti to vyšlo. 3000 base expov, medzi šestkami a osmičkami má 3000 base expov, je neskutočná darda expov, neuveriteľná. Ako top tier, medzi low a 3000 a ešte k tomu na tire 8. Wow, wow, neskutočný výsledok, 2 milióny kreditov. Tam boli pobuchaní, ten čkalo na konci bol fakt doslova, že desert zaslúžený 1,98 1, milióna čistého. Neuveriteľné. Rokiero, famózna hra s kýčkom. Fakt, ako normálne musím povedať, toto je úplne MENAMOZNÉ, pretože super na začiatku odtankované, dobre zabitá tam ponorka, fakt, že to naga ten strel na teba, A že sa nechalo dobúchať. Vynikajúco, doslova presne sa zišli tie veci, ktoré majú ten kraken, došiel v správnej chvíli aj s tým healom, aj s tým rýchlejším reloadom. A to, že ti ešte McKenzie vlezol do torpeda a dofladoval, tak to bolo akože doslova akože paráda a, a tá letadlovka nakoniec ako ten bonus. Normálne tu, tu máte tak zlatý padak, tu máte bonus ešte na konci, že dobre si si zahral, tak tu ti to ešte vylepšíme. Rokiro, ďakujem strašne krásne za poslanie tohto replayu. Ja si myslím, že moc, moc sa bude páčiť. Fakt to kička je proste bombastická loď, je to úžasné. Takže díky moc. A veľká gratulka k výsledku samozrejme. Fakt výborná hra. Výborná hra. Super výsledok. Vám ďakujem za pozeranie a my sa na väčšie pravdepodobnosti dneska asi fakt počujeme tí volá na tých lodiach, pretože karta začal nič. Prr, takže nič. Dobro, tak zatiaľ díky moc a vidíme sa live na Twitchi. papa. pa. pa.